práca pre 22-ročného Belgičana v službách senického tímu. Senica si urobil priestor, dostal loptu, Ošimov center, nevyzeralo to vôbec zle a si ju dokázal postrážiť na svojich kopačkách. Ošimu posiela dopredu, Ošimu dobrá prihrávka, Zuberu vypálil a po pečného prihrávke na Turčáka, čo teraz vymyslí Ľubičič, Ľubičičová dávačka, ale to nie je jeho obľúbená noha. Dobrá prihrávka, Zuberu vypálil a určite to mohol Vaško aj lepšie vyriešiť, čo teraz Turčák. Turčák nájde Kopečného, ten môže poslať ďalší center, ale všetko rieši Matej Markovič. Bigen zacúval do svojej brány, aj keď už to tam bolo okolo peťky. Bednár, čo bude z tohto? Zaujímavý pokus, ale teraz to si nedokázal poradiť. Flaknutá prihrávka, Adekuoro jeho a Seničania môžu ísť dopredu. Toto vyzerá ako dobrá situácia, ešte kľúčka a nakoniec. A nie. Kiroška hľadá opäť Asanoviča, ten síce pričukol spoluhráčom, nakoniec toho bude zakončenie, ešte možnosť a teatrálny pád, ktorým sa ale nič nevyrieši. Na obstrane senického tímu Karol Praženica, pozor teraz na Pirošku, pokutovom území, to je obrovská škoda. Hráčov, teraz už je všetko pripravené. Tam dohováral dvojici proti Mene, Žovčákov center, ktorý našiel iba Asanoviča, ale toto bola pekná strela Dimitriosa Popovica, ktorý vystrašil Oliviera Flík. Časom ale opäť štandardná situácia na opačnej strane. Žovčákov center, na ktorý skáču Michalovčania, predsa len je to. Ešte raz sa pozrime na tú situáciu. Je to tak, 5. minúta a to vyzerá na Mateja Trusu. Matej Trusa a jeho najväčšou pravdepodobnosťou víťazná hlavička v 90. minúte. Tak po... Máte v prvom kole nadstavbovej časti Michalovce prišli na tomto štadióne po rohovom kope práve na tejto strane o víťaz, to môže Ošima. Ošima udržal rovnováhu a toto je Popovic, toto sú jeho príležitosti. Pozor na Dimitriosa Popovica, ale nie je to gól. Sa dokáže. No ale v tomto okamihu je tu koniec, zatiaľ čo my sa ešte vícovú šancu. Michalovčania sa tešia z vydretých troch bodov. Nebol to zrovna pohľadný futbalový zápas, na ktorý teraz budeme ešte spomínať do budúcej sezóny, ale dôležité jeho zásadného streleckého pokusu dnes. Žité sú body. A tie dnes zostávajú na Zemplíne Seničania s mimoriadne defenzívnym výkonom bez nejaké... ktorým sme zahájili tento šiesty duel skupiny o udržanie. Všetko pripravené na úvodný výkop. Lopta na Trusu privysoká, tak náznak rýchlejšie akcie v podaní domácich. Na krídle je Kuba. Ako prvý útočia hostia po ľavej strane. Proti sebe ale dvojicu, proti Račo, napriek tomu Guba individuálne zakončuje prvý zákrok senického brankára Ištváška. Zápasu v 15. minúte, čo teraz rohový kop, Pirošku, lavička a toto bola obrovská šanca práve pre Gubu. Na Michalovského samozrejme ešte do tak, ktorému boli zatiaľ rozhodne bližšie domáci. Práve za slovo tohto muža opäť Guba, dobrá akcia. Je zatiaľ najaktívnejších hráčov a Ošima sa presadil až do 16-ky. Napokon strel z uhla ešte Diara. Veľké šance. Ošima s aktivitou, ten je Michaloviec. Stále sú hostia pri lopte, ale už to všetko vyrieši zrejme David Kuba odkopom. Každopádne tak pohrozili aj hostia po bojovnosti Ošimu, ktorý mal na svedomí celú tú akciu. Teraz to šikovne urobil aj Popovic, ktorý dostáva spätnú prihrávku a Popovic otvára skóre. Prekonáva Fligena prízemnou strel odkrytej brány, ale po vlastnej akcii zakončoval.
Nenápadná akcia na ľavom krídle. Wow. Dimitrios Popovic. Wow. V súbojoch v strede ihriska. Opäť domáci, ale po tejto strane. Popredu. Zatiaľ vidíme množstvo takýchto situácií. Veľmi zle to teraz urobil Fliegen. No a dostal z ideálnej parkety. Obrana. Zatiaľ sa musia brániť. Nebezpečná situácia, Diara dostáva až teraz prihrávku, bude zrejme zakončovať už sám, ale už sa ocitol na zemi, ale nebude to. Kubov center, z pravej strany ešte Piroška, tam je stále lopta v hre. Malec, faul, rohový kop, Košťala, naskakuje na ňo Malec, ešte tam je samozrejme Asanovič, ktorý skóruje. Malec bol pri tom úvodnom zakončení. Senica vyrovnáva na 1-1. Franca napokon gól. Práve Malec. Respektíve nie, to je veľmi... Otvoril sa v strede pola priestor pre Seničanov. Strieľaný center na Maleca. Od Košťala, ešte Košťala. Malec. No a Asanovič už mal na peťke. Tak. Druhý striedajúci hráč Marek Ljubičič teraz prízemnou strelou ohrozil bránu Michaloviec. Na zadnú žrď, ale prihrávku neprepasíroval a útočnú aktivitu Senice končí táto strela z volej. Ďalší ďalekonosný od Šimčáka, je tam Malec, ďalšia spätná hlavička. Aj keď to bolo veľmi tesné, tak poslední šanci pre domácich. Hado nakopáva, ešte tam je Duda, definitívne odvracia. Martin Bednár, naozaj to vyzerá, na Záhorí na remízu. Ešte ale máme pred sebou minútku a pol. Takisto Ljubičič, ten sa napokon otočil smerom do hry, takže akcia Senice pokračuje, ďalší center. No a ukončil zastavu 1-1. Senica sa s Michalovcami rozchádza nerozhodne. Ale v tejto chvíli Erik Gemzický ukončuje tento zápas.